Čo ak jedinou tabletkou vyriešite všetky problémy? Dokázal som neuveriteľné veci. A objavíte možnosti, aké doteraz nikto nepoznal. Odrazu som vedel všetko o všetkom. Ale keď vám patrí celý svet... Koncom týždňa som mal na účte cez 2 milióny dolárov. Už sa nechcete vrátiť späť. Vaše tajomstvo? Medikamenty. Nemôžeš ma to obviňovať a chodiť po svete živý. Bradley Cooper... Trochu ma znepokojíš. ...sa stane všemocný v pondelok o 20.25 na Pluske.